nového videa zo Subuday 4.5. Snažím sa dohrať hardcore svet môj. Už ste videli prvú časť. Troška som porobil, že som si spravil hlinený okolo mojej posteli, vyspal som sa a ideme znova do toho sveta, lebo ten svet je unikát. Poprvýkrát sa mi podarilo 2 noci vyspať a už som tu. Zajímavé, že mám to. Nemám jedlo, to je... Mám jedlo? Nemám, ale mám surové, nevá. Tak si dám si lososa. Salmona. Ne! Do piče. Ja som zapomnul, že hardcore je najtežšia obtížnosť. Mám istom vybavení, to sa nebojte. A ešte získať Arion do piče. A postel. Počas borky. Spíme. Inak toto video bude hlavne, aby sme si už našli konečne domov. 3 dní už hrajeme tento hardcore svet. A chci sa usadiť v kotline, kde nebude zimný bajóm. A to znamená, že v vesmíru by sme mali najlepšie je asi sa usadiť v zimnom sa môže len spavnovať kostlivci, ale to nechci. Zimný ma nebaví, možno keď nájdem veľkú vesničku. Tam sa usadím na pár dní. Škoda, že nemám forzovať zvolku. Raz. 2. Snažím sa dohrať tento svet. Do prdele. Mám tu troška. Film tu je pustený. Nahratý. Ale asi budem musieť odieť. Tak. Myslel som tak odieť, že asi toto video bude 2-minútové. Do prdele. Aj. No, bude toto video musieť byť krátke. Ale dneska vás video končí. Čaute, ahojte.